Kope a vítam vás u prvého, vlastne 8. partu z hry Hangera. Mal by to byť prvý part, ale našiel som Hangera 2, jak ste si mohli teraz všimnúť. Teraz je to bez intra, pretože sa mi ho nechcelo dávať. A ja si okamžite vypnem na Hangerovi pesničku. Dobre. Teraz si nahnem klávesničku. Svediem si útrák. OK, a môžeme sa pustiť do hry. OMG. Ešte takto môžete vidieť krásny nápis Hanger 2. Was flying. A má tu takisto 23 levelov, takže welcome back. Je to v takom 3D, mega pupské, neviem čo, ale escape, release, Henge, jasné, use up, print, to je jedno, use up, print, rope, oh shit, oh šajtel, to, ok, ešte je tu napravo, keď sa kliknete Final Ninja, to si to budem tiež hrať možno. Ešte je tam Flagboy, to je taká hra proste, kde je to proste dobrá hra. Teraz dám z Hangera 2 party. No, 2 party nie. 3 levely dáme z Hangera, aby sme čo si mohli ešte natočiť dneska. No a teraz som sa rozsýpal tým, že som sa dotkol kameňa. Tak to je fakt nepríjemné. Počkať, my tu bereme, jo, sme hviezda, sme hviezdička. Pardon, že som tam vedal intro, ale nechcel sa mi nahádzať. Som chcel natočiť nejaké video, ale teda som vlietol krásne od cieľa. Hang, complete. Teraz sme točili menej videa. Bola škola a sobotné koniny sa nenatočili. Pardon za to, že sa nenatočili sobotné koniny, ale my za to nemôžeme. A Hanger 2 je taká proste nová hra u mňa. Tak. Neviem prečo sa nepustil ten idiot Hangerovský. Oh shit, ja som sa rozsýpal. Tá hviezdičku si zoberiem, jo, jupi. Oh fuck. OK, jo. Oh, dáme pani, dal som to. A dáme ešte jeden level, pretože... Koľko to ja vlastne natáčam? 2 minúty. To je málo krátke video, dám aspoň 5 minút. Oh, City, bezstrojný. Toto... Zase mi to Kaci dokázal, že existuje 2. Hrali sme to v škole chvíľku, ale na to prestalo baviť po minútke a išiel som na CS:GO s kamarátom, multiplayer knajka. CS:GO, shit. CS:GO, bitch. Oh shit. Oh, what the hell? No, CS:GO nebude, toto je divná hra na to na let's play. Oh shit. Ty vole. Ja som štil. No. Shit. Takže bude Final Ninja, ak mi nebude niečo prekážať natočiť Final Ninju. Ale ešte je tu Hanger 2 Endo niečo, tak to tiež by som mal natočiť, ak to mám mať. Oh, what the hell. Oh, jo, dali sme si tyčko. Takže sa tu 4 level. Tak dneska by sme mohli dať exkluzívne tečko, pretože sa mi darí Hanger 2. Konečne, aspoň v jednom Hangerovi. Shit, ale teraz to bolo divné. Je to moc také HDčko. Oh shit. A v ďalšom videu už bude intro, len teraz som tak na rýchlosti natočil. V ďalšom intre bude intro. Vlastne ďalší let's play bude asi Final Ninja. A chcem sa vám poďakovať, že dohromady všetky naše videá majú 100 pozretí.
Neveriteľných 100 pozretí STO 1.00 ľudí sa kúka na našej debilné a trápne let's play, ešte začiatočnícke, ale časom sa to vylepší. Oh shit. Neviem jaká cuda, ale dal tam hru z let's play, nie. Dal tam proste hru z Zombocalypse. Neviem, ale no dali sme 5 level. A koľko otáčam? 5 minút. Takže ďakujem, že ste si kúpili toto video z Angela 2. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber a ak sa vám nepáčilo, tak ideme kopírovať Explodera. Naserte si do ryti a do huby. Potom si to vyserte do spúca a dajte to kamošovi ochutnať ako koktail, míchaný koktail s hovnem. Som asi prehral. Tak ďakujem, že ste si kúpili. Toto bolo odnesť. Ďakujem, že ste si kúpili toto video. Pardon za nejaký moc slabý hlas, ale pardon, som chorý. Tak ja sa s vami lúčim a v ďalšom chvíli budem natáčať túto hru. Takto to deň beha myš, tak vy to síce nevidíte moju myš, ale proste uvidíme sa v ďalšom chvíli. Čus, zdravila z Romero LP a tak no. Čus!